K veľmi obľúbeným múčnikom nielen k popoludňajšej káve alebo čaju patrí kysnutý ovocný koláč s mrveničkou. Na prípravu cesta potrebujeme 400 g hladkej múky, 50 g práškového cukru, 1 balíček vanilínového cukru Dr. Edgar, štipku soli, balíček sušeného droždia Dr. Edgar, 1/4 litra vlažného mlieka, 25 g rozpusteného vychladnutého masla a 1 vajce. Na mrveničku potrebujeme 150 g polohrubej alebo hrubej múky, 75 g cukru, balíček vanilínového cukru Dr. Edgar a 100 g masla. Na náplň 1 kg strúhaných jablk a 2 balíčky škoricového cukru Dr. Edgar. Ďalej budeme potrebovať misu, plech na pečenie, valček, strúhadlo, utierku a varešku. V mise zmiešame najprv múku s práškovým cukrom, vanilínovým cukrom, soľou a sušeným droždím. Dôležité je najskôr premiešať sypké suroviny, aby sa dobre premiesili. Potom pridáme vlažné mlieko, rozpustené vychladnuté maslo a vajce. Mlieko ani maslo nesmú byť horúce, vysoká teplota by kvasinky zničila a cesto by nevykyslo. Na rozdiel od čerstvého droždia nemusíme v prípade použitia sušeného čakať, kým sa kvások zdvihne a môžeme ho mať vždy po ruke. Všetko dôkladne premiešame vareškou tak, aby sa cesto nelepilo na stenu misy. Ak je príliš riedke, pridáme 1 polievkovú lyžicu múky. Ak je cesto naopak príliš husté, pridáme 1 polievkovú lyžicu mlieka. Cesto poprášime múkou, prikryjeme utierkou a necháme na teplom mieste kysnúť asi 60 minút, kým viditeľne nezväčší svoj objem. Mrveničku pripravíme zmiešaním múky, cukru a vanilínového cukru s maslom. Zmes spracujeme na mrveničku rukou. Vykysnuté cesto vyvaľkáme na pomúčenej doske podľa tvaru plechu. Pomocou valčeka preniesieme na vymastený plech a dotlačíme do krajov plechu. Na cesto rovnomerne rozdelíme nastrúhané jablká a posypeme škoricovým cukrom a pripravenou mrveničkou. Koláč vložíme do predhriatej rúry a pečieme. Po upečení necháme koláč na plechu vychladnúť. Jablká môžeme nahradiť napríklad tvarohom, polovičkami sliviek či marhúľ.